teraz ideš ty. Dobre. On zastaví, koľko to má. Pravá, ľava, dopredu, ľava, dozadu, pravá, ľava, dozadu, dopredu, ľava, pravá, dopredu, pravá, dozadu, ľava, dopredu, dozadu, pravá, to sa mi ľúbi, ľava, čierna, ružová, modrá, čierna, biela, ružová, modrá, biela, ružová, čierna, biela, modrá, ružová, biela, modrá. Znovu? Ne, aj to bude. Láska. Thank you.
4, 6, 2, 5, 1, 6, 2, 4, 5, 1, 4, 5, 6, 2, 1, 5, 6, 2, 3, 3, 1, 4, 2, 3, 5, 6, 3, 2, 1, 4, 5, 6, 3, 4, 2, 6, 3, 5, 1, 6, 4, 3, 2, 6, 1, 6, 5, 4,